Svet 21. storočia. To je svet, kde nás na každom kroku obklopujú moderné technológie. Pri ich vzniku stoja početné skupiny vedcov, inžinierov a kvalifikovaných robotníkov. Každý z nich musel študovať a mnohokrát obhajovať svoje vedomosti. A každý z nich sedel aj v lavici na základnej škole a prežil si ten pocit rozhodovať sa o štúdiu na strednej škole, rozhodovať sa o svojom budúcom povolaní. Študovať na atraktívnej strednej škole a úspešne zmaturovať je snom mnohých mladých ľudí. Kde si na začiatku tejto cesty je dôležité rozhodovanie o tom, ktorú strednú školu si vybrať? Sme v triede deviatakov na základnej škole v Bánovciach nad Bebravou. Na hodine matematiky sa snažia pochopiť nové pojmy, ktoré im uľahčia ďalšie štúdium. Využijú ho aj na testoch monitora žiakov 9. ročníka. Hoci o pár mesiacov svoje pôsobenie v tejto škole ukončia, už teraz rozmýšľajú, kam pôjdu študovať ďalej. Mnohí z nich si spolu s rodičmi uvedomujú, že o ich úspechu môže rozhodovať mnoho faktorov. Stredné školy pri rozhodovaní o prijatí uchádzačov zohľadňujú úspešnosť pri riešení olympiád a prihliadajú aj na výsledky monitora. Tak deviataci, kam sa vyberiete študovať ďalej? Vaše rozhodovanie sa vám teraz pokúsime uľahčiť. Ponúkame vám pohľad do modernej školy s dlhoročnou tradíciou a perspektívou k vášmu ďalšiemu štúdiu. Strojárske predmety sa na našej škole vyučujú už od jej vzniku. Moderná doba spôsobila, že v tomto predmete došlo k výrazne podstatným zmenám. Teoretické vedomosti s predmetov strojárska konštrukcia a strojárska technológia získavajú žiaci v odborných učebniach. Od prvého ročníka získavajú žiaci zručnosti pri práci s počítačom. Oboznámujú sa s hardverom a s prostredím operačného systému Windows. Naučia sa používať program Word, Excel a PowerPoint. Prvé kontakty s konštruovaním pomocou počítača absolvujú študenti v druhom ročníku. 2D konštruovanie v najrozšírenejšom produkte firmy Autodesk v AutoCAD-e umožňuje vytvoriť výkresovú dokumentáciu súčiastky alebo zostavy o mnoho efektívnejšie ako na rysovacej tabuli. Umožňuje pracovať s knižnicami normalizovaných súčiastok a má podporu základných strojárskych výpočtov. Od druhého ročníka študenti vypracovávajú všetky konštrukčné úlohy na počítačoch, čím sú pripravení na vyhotovenie technickej dokumentácie v praxi. V treťom ročníku sa začína s výučbou navrhovania strojárskych výrobkov pomocou 3D modelovania v produktoch firmy Autodesk Inventor. Je to systém používaný v renomovaných nielen strojárskych firmách na celom svete. Namodelovaním súčiastky alebo zostavy sa vytvára predovšetkým ich dizajn. Tvorba výkresovej dokumentácie je potom ako vedľajší produkt konštruktéra. Všetko sa automaticky odvíja od 3D namodelovaných súčastí. Svoje zručnosti študenti využívajú pri vypracovávaní ročníkových projektov a v súťažiach. V tomto ročníku sa študenti učia programovanie CNC strojov na počítačoch. Získavajú zručnosť v tvorbe programov pre výrobu súčiastok na CNC obrábacích strojoch. Vo štvrtom ročníku preberajú základy pevnostných výpočtov na počítači pomocou metódy konečných prvkov. Jedná sa o simuláciu zaťaženia súčiastky v prevádzke a jej následnú pevnostnú analýzu. Škola každoročne spĺňa podmienky členstva v programe Autodesk Akadémia. Táto skutočnosť ju oprávňuje dávať žiakom celosvetovo uznávané certifikáty so znalosťou grafických systémov firmy Autodesk. Tieto certifikáty žiakov zvýhodňujú pri uplatnení v praxi aj pri vysokoškolskom štúdiu. Žiaci strednej odbornej školy sa každoročne zúčastňujú medzinárodnej súťaže študentov stredných škôl v 2D a 3D konštruovaní, kde ani raz neodišli bez medaily.
Je prestávka a chodba sa začína zapĺňať žiakmi. A to je čas otvoriť bufet. Na predmete aplikovaná ekonómia žiaci každoročne zakladajú firmu, ktorej hlavnou činnosťou je predaj bagiet, šišiek a sladkostí pre doplnenie energie potrebnej na štúdium. Vo svojej firme bufete si tak žiaci overia teoretické vedomosti získané na odborných a ekonomických predmetoch. V odbornej učebni ekonomických predmetov si žiaci osvojujú základné princípy ekonomiky, daňovníctva a marketingu a manažmentu, spracúvajú jednoduchý podnikateľský projekt a naučia sa samostatne viesť jednoduché a podvojné účtovníctvo. Nachádzame sa v miestnosti výpočtovej techniky, kde sa žiaci 3. a 4. ročníka odboru obchod a podnikanie na hodinách informatiky učia pracovať v programe OLIMP, ktorý je zameraný na výpočet miest a vedenie personalistiky, a v programe OMEGA, ktorý je zameraný na oblasť vedenia účtovnej agendy podvojného účtovníctva, skladového hospodárstva, fakturácie, cestovných príkazov a ostatných podporných evidencií. Po zvládnutí oboch programov sú žiaci schopní aplikovať svoje nadobudnuté vedomosti v praxi, keďže väčšina firiem a živnostníkov používa práve spomínané programy. V učebniach výpočtovej techniky sa vyučuje aj predmet administratíva a korešpondencia. Možnosť preveriť si získané teoretické vedomosti v praxi sú obsiahnuté v predmete aplikovaná ekonómia. Každý rok žiaci vytvárajú nové výrobky. Fungujú ako akciová spoločnosť. Na začiatku podnikania predajú akcie spolužiakom a zamestnancom školy, ktoré využívajú pri štarte podnikania. Na konci školského roka potom vyplácajú dividendy, výnosy z akcií. Svoje výrobky predávajú v priestoroch školy a tradične sa zúčastňujú aj vianočného benefičného jarmoku a tiež celoslovenského veľtrhu študentských spoločností. V dnešnej dobe sa stretávame s aplikáciami automatizačnej techniky takmer na každom kroku. Základom automatizácie je číslicová technika. Žiaci odboru elektrotechnika a mechatronika sa učia základy číslicovej techniky a automatizácie v odborných učebniach mechatroniky, automatizácie a elektrotechniky. Súčasťou rôznych priemyselných zariadení sú i mechanizmy napájané vzduchom, teda pneumaticky. Môžu to byť obvody riadiace a výkonové. Na predmetoch mechatronika a automatizácia si študenti na modelovom systéme Festo Didaktika prakticky precvičujú zapojenia konkrétnych úloh z praxe. V automatizačnej technike sa používajú mikroprocesory, programovacie automaty PLC. Jedným z PLC automatov je Siemens Logo. Žiaci sa učia ovládať tento obvod priamo na priemyselných moduloch. Po navrhnutí logickej schémy programujú logo a sledujú jeho činnosť. Automatizácia mnohých prevádzok je spojená s robotmi. Na strednej odbornej škole sa žiaci odboru mechatronika učia princípom ovládania robotov na tejto Lego stavebnici. Robota vytvoria z jednotlivých dielov, naprogramujú a sledujú výsledok svojej práce. Žiaci sa tak zároveň učia tiež kinetiku robotov. Na predmete elektronika žiaci odboru elektrotechnika a mechatronika riešia úlohy v oblasti riadenia logických obvodov. V laboratóriu automatizácie svoje návrhy obvodov zapájajú na stavebnici logických obvodov alebo na PLC obvode Logo. Osciloskopy, generátory, voltmetre a iné prístroje používajú pri riešení úloh na predmetoch elektrotechnické meranie, prax či elektronika. Na predmete prax konštruujú aj rôzne zapojenia obvodov na doskách plošných spojov. Zapojené súčiastky vytvárajú rôzne svetelné efekty, zvuky alebo spínajú iné obvody. Počas štúdia na strednej odbornej škole nadobudnú žiaci znalosť dvoch cudzích jazykov. Toto štúdium je zakončené maturitnou skúškou. Atraktívnosť vyučovania zvyšuje aj prepojenie telesnej výchovy s budovaním zdravého životného štýlu. V rámci telesnej výchovy a tiež krúžkov vám ponúkame pestrú paletu športových aktivít.
škola vychovala a vychováva mnoho úspešných žiakov. Dôkazom je ich reprezentácia v celoštátnom a medzinárodnom meradle. Jedným z úspešných študentov je aj Ondrej Závodský. Momentálne je poslucháčom Žilinskej univerzity. Známy je tým, že úspešne zorganizoval vypustenie stratosférického balóna z lokality Prusy pri Bánovciach nad Bebravou. V roku 2012 bol na Trenčianskom hrade v rámci programu Talent Trenčianskeho samosprávneho kraja ocenený ďalší študent strednej odbornej školy Marian Jakubík. Škola má tiež bohaté prepojenie do konkrétneho sveta praxe. Spýtali sme sa preto potenciálnych zamestnávateľov, ako oni vnímajú strednú odbornú školu. Firma REM je strojárska firma so zameraním na presnú zákazkovú výrobu. Neustále hľadáme mladých ľudí s technickým myslením. Najväčšiu oblasť, najväčšiu perspektívu v uplatnení ponúkame v oblasti CAD/CAM, kreslenia a programovania, práce na CNC obrábacích strojoch. Sme veľmi radi ako Hela Slovakia Signal Lighting, že práve stredná odborná škola tu na Bánovciach má otvorené študijné odbory, ako je elektrotechnika, strojárstvo alebo mechatronika, ktoré sú pre nás veľmi zaujímavé. Pre nás ako zamestnávateľa je dôležité počas výrobnej praxe si overiť jednak zručnosti, vedomosti, prípadne nejaké pracovné návyky žiakov. Máme tu prvé lastovičky, a to je teda zaujímavý krúžok na 3D meranie, kedy máme študentov, ktorí v rámci svojich projektových aktivít chodia sa ku nám zaškolovať do spoločnosti, do jednotlivých procesov na kvalite, ktoré, a hlavne do procesov v laboratóriách, ktoré tu máme nainštalované. A myslíme si o nich, že minimálne časť z nich sú pre nás potenciálni zamestnanci do budúcnosti. Taktiež do budúcna plánujeme rozšírenie, výrazné rozšírenie aktivít so strednou odbornou školou tu na v Bánovciach, pretože naozaj vidíme veľký potenciál v študijných odboroch, ktoré som už spomínal. Je to pre nás kľúčové preto, aby sme ako výrobná spoločnosť mohli napredovať. Na našu školu, ktorá má bohatú 60-ročnú tradíciu, sme právom všetci hrdí. A my sa tešíme, že možno práve vy sa stanete súčasťou pokračovania štúdia na strednej odbornej škole.